Vajíčka, tie sa jedia na raňajky. Myslím, že si dám rybu. Mago! Misia začína! Pridaj sa k misii hravo a zdravo. Príď do Teska, stan sa agentom a pomôž tučniakom nakrmiť kamošov v zoo. Navyše, za každých 10 eur nákupu dostaneš figurku zadarmo a 3 nálepky na tučniackú batožinu. Tesco. To jablko tiež vyzerá super.